Čaute ľudia, ja som ich ďalšieho videa. Tentokrát je to zase z Minecraft Pocket Edition. A tentokrát, niektorí diváci aj Adas odo mňa chcel, aby, že keď budem dostávať, tak nech natočí video, tak nech sa páči. Približne viem aj kedy som začal, teda aspoň sa mi zdá. No, veď sa teraz môžem pozrieť. Natáčam ani nie minútu. No a teraz, ak ste si mohli všimnúť, už som tu začal robiť. No, som mám dostojí trošku dreva. Nech mám. Neviem koľko, teraz mám ešte 30 redwood. A to používam. No, to používame. Je to úplne zložité, kokso. Taký pocit, keď vám dojde kobl a nemáte. Ó, ježíš, nemám kobl. To vážne? Vidíte, že je to ťažké urobiť. Našťastie mám veľa cobblestoneu. A dlho nebolo video, lebo rozmýšľal som nad jednou takou vecičkou. No a je to nad tým, že keď sa vám Minecraft nepáči, tak poproste nepozerajte, alebo budem súťaž, že súťaž, nenazveme to práve súťažou, ale že kto bude, ako čím viac ľudí napíše, že chceme Minecraft, tak budem pokračovať, a ak nie, tak buď to nebudú pozerať môj kanál. Alebo proste nebudem už tučiť. Urobím si asi nový kanál zase a urobím si niečo na tom. Wow, ale mi tu nechal cobblestone. Dobrý. On asi vedel, čo budem potrebovať. Mám ešte plný inventár, ešte sme si neurobili ani čestky, ani nič také, takže mám ešte plný inventár, takže mi nehovorte, že mám inventár drill, prosím vás, ako ostatným youtuberom niekto z vás, možno. OK. Hotovo, hurá. Spravím ešte takto. Veď, prečo nie? Pretože je to ešte 1.12, tak úplne rýchlo ide, kokso. No, to má... Prečo mi to musí lagovať? Koľko natáčame? 4 minúty. Oho. Takto sa to robí. Tu také pomalé.
Áno, chcem toto mať trošku akože nech to není jak niekde, neviem kde. Ale to sa ma pýtal ešte, že prečo všade dávam drevo. Preto, lebo sa mi to páči, je to pekný materiál. Tak už to vieš. Bomba, presne mi ostalo. Tak. Mám tu schody, ale nevyužívam ich. Tak hej. A čo som sem vlastne išiel? Jaj. Točím už 7 minút. Bohužiaľ za chvíľu bude končiť video. No, za chvíľu nie. To vážne? Ani drevo nemám. Mám ale málo. Aspoň mám nejakú vežičku. No, vežičkou by som to nenazval. Taký ostrovček no, ešte horšie. Jeden bude mať tu, druhý tu. Nemáme sklo. Tak. Zatiaľ by to malo stačiť. A to budú vlastne sklady. Čo som sem dal? Deväť minút už trvá video, to vážne? To ide tak rýchlo? Tak. Som vlastne všetko toto, aj slevy. Prepačte, že vo videách nie ja zase tak menej hovorím, ale teraz som tak trošku navádal som na straty. Ale to nevadí. Nebudeme sa s tým stráť, kokos. Mám to hovoriť, nebudem vedieť, to je jedno, ne? Je podľa mňa.
túto lodičku potrebovať nebudem. Aj toto. Aj toto. Nástroje a brnenie, to by mal mať všetko Adas. A toto mám všetko ja. Máme toho dosť. Koľko to teraz nie? No, takže čaute ľudia, proste toto bude už z tohto videa všetko. Ja dúfam, že sa vám páčilo. Keď áno, nezabudnite dať like. Keď nie, tak doserte sa. Nechcem to hovoriť tak škaredo. No a toto bude už z tohto videa vážne všetko. Keď sa vám páčilo, tak nezabudnite dať ten like. Keď sa vám nepáčilo, tak dajte dislike a napíšte, prečo sa vám nepáčilo. A toto bude už vážne z tohto videa všetko. Takže zatiaľ čus.